Keď Kemal bol pri Nihal, tak jej novú šancu pridal. Bez nej nevie ani ako dýchať, oni budú spolu bývať. Nihal stále obdivuje Kemala, aj keď inú možnosť nemala. Svoju lásku mu ale nedala, len o svoje pocity sa s ním delila. Keď si nový účet zmenila, tak to potom veľmi pochopila, že o jeho dôveru už dávno prišla. A to vtedy, keď sa zasnúbila s Emírom. A teraz Nihal kráča úplne sama vesmírom. A Nihal teraz musí žiť s tým odporným upírom. A to nie je len prvým a posledným termínom. Keď Nihal chcela podpaliť dom s benzínom, lebo sa dala dokopy s takým hnusným chlapíkom. Oveľa radšej by ho vymenila za iných tisícov. Nihal je veľmi dobrá žena, je to pre Emíra výhodná cena, je to pre ňu poriadna zmena, lenže Nihal nič také nemá. Pre ňu to veľmi málo niečo znamená. Kemal má Nihala, Nihal má Kemala. Nihal je rada, že ho spoznala. Nihal má Kemala. Nihal je rada, že ho spoznala. Nič ich nikto nerozdelí a už to nikto nezmení. Nič ich ani nerozhodí a nikto ich nevyhodí. Nič ich neslomí, lebo sú nezdaniteľní.